Čaputová je hlava organizovanej zločineckej skupiny. Po tom, čo madam vyhlásila, že odvolá šéfa sí z Aláča, je to už nad slnko jasnejšie. Progresívne Slovensko chce ovládnuť všetky silové zložky v štáte, využívajú na to Hamrana, Lipšica a Čurilovcov. Tí si vymýšľajú účelové obvinenia na to, aby potom Čaputová mohla politicky krágľovať nepohodlných nominantov. Chystajú sa zmanipulovať voľby. A keď Smer aj tak vyhrá, tak Čaputová odmietne odovzdať Robertovi Ficovi poverenie na zostavenie vlády. V zápetí sa v eseťáckych médiách objaví to na článkov, ktorá bude Čaputovej krok schvaľovať. Budú písať, že to urobiť nemusí a že Robert Fico je hrozba a tak radšej nech vládne ďalej ten Čaputovej Čúlpas zo Sorošovej univerzity. Pridajú sa určite aj eseťácké mimovládky. Všetko od Paviana Stankeho až po lesbické duo Záleská Tódová bude kričať, že voľby vlastne netreba rešpektovať, vedie ohrozená sloboda a demokracia. A tak? Lenže čo ak ľudia výjdú do ulíc? Čo ak sa začne aplikovať článok 32 ústavy? Právo na odpor proti nezákonnej moci. Na to potrebujú mať v rukách všetky silové zložky. Políciu, prokuratúru, súdy aj tajné služby. A keď bude treba strieľať do protestujúcich ľudí, monštrá ako Hamran nebudú mať problém. Všetko sa pripravuje na štátny prevrat. Na čele s Čaputovou. Lebo Veľký brat tu potrebuje mať ďalej prekladisko zbraní na Ukrajinu. A tak sú ochotní zlikvidovať aj opozíciu. A títo fašisti tu niečo rozprávajú o 68 OME. A normalizácii? Veď sú stokrát horší. Kto môže za smrť Milana Lučanského? Kto cenzuroval médiá? Kto vyhadzuje nepohodlných vecov? Kto zakazuje knihy? Kto prenasleduje opozíciu? Kto podpísal okupačnú dohodu z USA? Nech radšej držia ústa, berú Slovákom suverenitu a zavádzajú tu policajný teror. Slováci sa musia postaviť na odpor. Už stačilo. Priatelia, poďme hovoriť o tom, čo nás čaká. Musíme byť pripravení. Na všetko.